Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, už len týždeň a pol delí Slovensko od jednej z najvýznamnejších medzinárodných návštev za posledné roky, ktorej budeme svedkom na Slovensku, a to je návšteva svätého otca Františka, ktorý k nám príde a strávi tu niekoľkodňový veľmi náročný a bohatý program a prejde naozaj naše Slovensko od západu až na východ. O význame takejto návštevy, ako je návšteva pápeža Františka, asi nemusím dlho hovoriť. Uvedomujete si určite spolu so mnou, že je to veľmi silný signál do celého sveta o tom, aký sme my národ, na akých hodnotách stojíme, aký sme štát, ako si svoje veci dokážeme spravovať a aj akú úlohu zohráva viera určitej časti slovenského národa. Ešte mám stále v myšlienkach veľmi čerstvo moju návštevu u svätého otca, ktorú som absolvoval ako predseda vlády Slovenskej republiky pred rokom a pol. A už vtedy som mu tlmočil pozvanie, ktoré následne ešte viac zdôraznila pani prezidentka Slovenskej republiky. Ja som veľmi rád, že nakoniec svätý otec tieto pozvania prijal a o týždeň a pol ho tu budeme môcť privítať. Bude to veľmi ostro sledovaná cesta. Spolu so svätým otcom prídu všetky svetové médiá a tak ako pri každej jeho návšteve budú obrázky zo Slovenska vysielané vo všetkých významných televíziách a celý svet bude sledovať, ako prebieha návšteva svätého otca na Slovensku. Keď som s ním osobne počas audiencie hovoril, utkvelo mi v pamäti jedno jeho veľké posolstvo. Aj smerom k slovenskému národu, keď povedal, že aj náš národ je ako strom, kde tá najstaršia generácia tvorí korene, stredná generácia samotný kmeň a korunu a mladí a deti tvoria listy a plody tohto stromu. A všetci žijú v symbióze a v jednote, pretože len tak môže fungovať živý organizmus a tak isto môže fungovať aj národ, zjednotený v spoločnej myšlienke a spoločných hodnotách a zásadách. Je to silné posolstvo a taká metafora, ktorá sa dnes veľmi aktuálne dotýka aj Slovenska, pretože žiaľ, namiesto toho, aby sme aj túto návštevu očakávali v zjednotení, sme opäť rozdelení na rôzne tábory, k čomu ale žiaľ najviac prispieva vláda Slovenskej republiky. Svoje zlyhanie pri očkovaní a neschopnosť nejakým spôsobom zvýšiť toto percento si pomyslela, že asi najlepším nejakým spôsobom, ako viac ľudí prinútiť sa dať zaočkovať, je, ak podmieni návštevu podujatí súvisiacich s návštevou svätého otca povinným očkovaním. Žiaľ, ukazuje sa, že toto asi fungovať nebude. A kým návštevu Jana Pavla II. Mohlo osobne sledovať naozaj niekoľko 100 000 ľudí na jednom mieste, bojím sa, že návšteva svätého otca Františka môže byť pre Slovensko vážnou medzinárodnou hanbou. Pretože z počtu registrovaných sa ukazuje, že namiesto plánovaných možno 300 000 ľudí, na čo sú pripravené kapacity na všetkých tých miestach, kde pápež bude, sa zatiaľ zaregistrovalo možno niečo okolo 50 000 tých, ktorí na tú návštevu pôjdu. A s veľkou pravdepodobnosťou je to spôsobené práve podmienkami, ktoré vláda, nie Vatikán, nie Svätý Otec, ale vláda Eduarda Hegera a Igora Matoviča vymyslela. Lebo takto sa rozhodla slovenská vláda, ktorá nás tu riadi. Nie pápež, ešte raz opakujem, a ani nikto z Vatikánu. Je preto smutné, že mnohí občania Slovenskej republiky využijú jeho blízkosť v Maďarsku, a mnohí húfne za iných úplne voľnejších podmienok takúto návštevu absolvujú. Čo je obrovským sklamaním, pretože ak si myslíte, že bude vyzerať veľmi dobre, ak budú zábery z priestorov, ktoré sú schopné poňať, ja neviem, 50, 60, 80 000 ľudí, a bude tam svätý otec a na kamerách do celého sveta pôjdu zábery spoloprázdnych hľadísk alebo spoloprázdnych miest, pretože sa tam tí ľudia nedostali, myslím si, že to bude veľmi smutný pohľad na Slovensko a Slovensko si týmto neurobí vôbec reklamu.
A preto naozaj, ako človek, ktorému záleží aj na medzinárodnom renomé Slovenskej republiky, ktoré už teraz je dosť pošramotené tým, čo doteraz nastvárali najvyšší predstavitelia tejto krajiny, pretože o nás píšu naozaj už aj v zahraničí rôzne veci, tak si myslím, že musíme urobiť všetko preto, aby sme túto návštevu zvládli čo najdôstojnejšie a vyslali sme naozaj pozitívny signál do celého sveta, aká je atmosféra na Slovensku a tak ďalej. A hovorím o krajine Slovensko. Nehovorím o nejakej krajine, kde aj z čítania ľudu vychádza, že by tých veriacich bolo málo, práve naopak. Na Slovensku sa vysoké percento obyvateľov tejto krajiny hlási ku kresťanstvu a preto je úplne logické, že taká nízka účasť na stretnutí s pápežom pravdepodobne je spôsobená hlavne podmienkami, ktoré stanovila táto vláda. Nechápem tým opatreniam, pretože už od zajtra sa začnú blízko pri Bratislave napríklad letecké dni. Ja som ich veľký fanúšik a zúčastnil som sa, hádam, všetkých ročníkov. Sú to dni, na ktoré chodia naozaj celé rodiny, húfy ľudí, to sú 10 000 ľudí denne, ktorí prídu na takéto podujatie. A toto podujatie bude celý víkend fungovať v režime OTP. Očkovaný, testovaný, prekonaný. Ak chcete ísť dnes, alebo zajtra, alebo aj počas návštevy pápeža do Auparku, alebo do iného veľkého nákupného centra, tam vám netreba už ale vôbec nič. Ani žiadne OTP. A v jednej budove chodí hore dole po schodoch a po tých eskalátoroch bude chodiť tisíce ľudí, ktorí nemajú nič. A nikto to ani nekontroluje, lebo tam sa to nevyžaduje. A paradoxne, na návštevu so Svätým Otcom musíte byť len zaočkovaní. A preto z tohto miesta chcem vyzvať vládnu koalíciu, aby zastavila toto delenie spoločnosti ešte aj počas návštevy pápeža, aby zastavili túto frustráciu aj tých veriacich ľudí, ktorí by sa zúčastniť chceli, ale očkovaním momentálne nedisponujú. Chcem požiadať, aby okamžite zmenili tieto pravidlá a nevytvárali deliace čiary medzi veriacimi v národe. A minister zdravotníctva by mal okamžite prehodnotiť toto svoje rozhodnutie. Ešte stále je čas, treba výjsť v ústrety ľuďom. Opakujem, ak dnes môžete chodiť do nákupných centier, kde sa zhromažďujú cez víkendy tisícky ľudí, bez ničoho, na letecké dni, kde pravdepodobne želám im to, aby mali veľkú účasť, pretože si to tí organizátori zaslúžia, budú desiatky tisíc ľudí na jednom mieste, hoc aj v exteriéri a nepotrebujú, a idú v režime OTP, pýtam sa, prečo nemôže aj návšteva pápeža prebehnúť v režime OTP. Aby každý, kto tam chce ísť, preukázal buď, že je otestovaný, alebo je zaočkovaný, alebo prekonal pred menej ako 180 dňami ochorenie COVID. Myslím si, že to by bolo férové a myslím si, že by to ešte zabránilo hanbe, ktorú môžeme zažiť počas návštevy pápeža, pretože ešte raz, to nebude len o Slovensku, ale o jeho návšteve, o záberoch zo Slovenska budú informovať svetové médiá. A mňa bude veľmi mrzieť, ak nakoniec niekde v inej krajine budú pozerať na to, že na stretnutie s pápežom prišiel zlomok toho, čo sa očakávalo, a potom ďalšie zábery už budú len z Luníku 9. No to neviem, aký obraz teda o Slovensku do sveta pustíme. Preto ešte raz žiadam vládu, ministra Lengvarského a zodpovedných ľudí, aby prehodnotili ešte narýchlo tieto podmienky a umožnili sa registrovať ľuďom aj v rámci systému OTP, tak ako sa to robí pri všetkých iných akciách a aktivitách, pretože to nedopadne dobre. Máme 1,5 týždňa do tejto návštevy. Ak vláda rozhodne o tom na začiatku budúceho týždňa, myslím si, že každý sa bude vedieť na toto nejakým spôsobom pripraviť a ja pevne verím, že to výrazne zvýši aj počet tých, ktorí sa týchto podujatí zúčastniť chcú, pretože si myslím, že na Slovensku takáto návšteva opäť zasa ešte veľa, veľa rokov nebude a budeme musieť zase na ňu veľmi, veľmi dlho čakať, preto prosím, nepremrhajme túto možnosť, aby sa o Slovensku naozaj niekoľko dní vo svete hovorilo veľmi, veľmi pozitívne. Chcem sa ešte vrátiť na chvíľku k aktivitám z 1. septembra, pretože ako isto viete, Hlas prijal deklaráciu 1. septembra, v ktorom jasne deklarujeme, že moc z ľudu pochádza a ľud má aj právo túto moc si od ľudí, alebo teda od volených zástupcov zobrať naspäť. V najbližších dňoch teda oficiálne listami vyzveme všetkých troch najvyšších ústavných činiteľov, aby sa k tejto deklarácii prihlásili. Zároveň túto deklaráciu predkladáme do Národnej rady Slovenskej republiky, aby sa
spolu s diskusiou a uznesením táto deklarácia prijala, s tým, že zároveň sa obrátime na vedenie parlamentu aj vládu Slovenskej republiky, aby na septembrovej schôdzi umožnili zmeniť rokovací poriadok, ktorý sme navrhli zmeniť našim zákonom v skrátenom legislatívnom konaní tak, aby sa už v októbri mohlo rokovať o novele ústavy. To je jedno z akej dielne. Dôležité je, aby tá novela ústavy bola dobre napísaná. Len bez toho, ak neskrátime rokovanie o rokovacom poriadku, tak pravdepodobne stále budeme čeliť tej 6-mesačnej lehote, ktorá to nedovoluje. Ja pevne verím, že s textom deklarácie nebude mať naozaj problém žiaden politik, pretože tá deklarácia nie je o politických stranách, je o občanoch Slovenskej republiky a ešte raz jej základným motom je, že ľud nám moc dáva ako politikom a ľud musí mať právo nám túto moc aj kedykoľvek zobrať. A keď som spomínal, že pri návšteve pápeža ide pravdepodobne o snahu, alebo išlo o taký falošný kalkul, že podmieňme návštevu podujatí očkovaním, lebo tak nám to určite pomôže možno v tých regiónoch tých starších ľudí nejakým spôsobom zmotivovať, alebo v tomto prípade možno aj donútiť sa ísť dať očkovať, nefunguje to. A keďže som hovoril o očkovaní, chcem požiadať ešte pani podpredsedničku Dolinkovú, aby k očkovaniu ešte povedala niekoľko slov. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, tak ako povedal pán predseda, táto vláda si myslela, že tým, že podmieni návštevu jednak Svätého Otca očkovaním, takisto si myslela, a dokonca to aj bolo v tých propagačných materiáloch ministerstva financií uvedené, že zvýšime na Slovensku zaočkovanosť prijatím alebo fungovaním tzv. Očkovacej lotérie. Dnes vieme, že potom, ako to bolo mediálne fiasko prvé časti tejto očkovacej lotérie, tak pán minister financií povedal, že v podstate nikdy nebolo cieľom motivovať, respektíve to možno bola nejaká druhotná motivácia, tá motivácia bol nejaký druhotný prvok celej tejto akcie, ale cieľom bolo odmeňovať tých ľudí, ktorí sa zaočkovali. Včera vyšli, myslím, prvýkrát také mediálne informácie, že z viac ako 1 milióna ľudí, ktorí sa do očkovacej lotérie prihlásili, bolo 25 tisíc tých, ktorí vlastne boli zaočkovaní prvou dávkou po spustení tejto očkovacej lotérie. Nikto nikdy z nás sa už nedozvie, že či týchto 25 tisíc ľudí naozaj prinútilo dať sa zaočkovať alebo motivovalo k očkovaniu očkovacia lotéria alebo niečo iné. Už vôbec nám nevychádzajú tie čísla, že ak povedal útvar hodnoty pre peniaze, že bude mať zmysel celá očkovacia lotéria v tom prípade, ak sa dá na Slovensku zaočkovať 6 tisíc ľudí. Včera mal minister zdravotníctva Lengvarský tlačovú konferenciu pri príležitosti konferencie všeobecných lekárov na Orave, na ktorej okrem iného bolo povedané, že priemerne sa v ambulanciách týždenne zaočkuje asi 1000 ľudí. Ak sa očkuje 6 týždňov, pretože vieme, že to očkovanie napriek tomu v ambulanciách, že bolo spustené 1. júla, tak začalo sa reálne očkovať až nejaký tretí týždeň, tak už dnes nám len ambulancie zaočkovali 6 tisíc ľudí. Preto sa pýtame, že či ešte vôbec má celá očkovacia lotéria zmysel a že či treba ďalej pokračovať v tomto fiasku, ktoré nám vôbec žiadne očkovanie nezvýši, zaočkovanosť na Slovensku nezvýši a či nechceme míňať 26 miliónov eur, respektíve tie, ktoré nám ešte zostali na nejakú zmysluplnejšiu činnosť. Alebo či sme rovno tých 26 miliónov nemohli dať práve do tých ambulancií, keď už by sme chceli byť úplne že striktní, ktorí nám tých 6 tisíc ľudí zaočkovali. Samozrejme, že máme iné oblasti, kde treba peniaze minimálne v zdravotníctve dávať. Sú to lieky pre onkologických pacientov, inovatívne lieky. V neposlednom rade samozrejme zvyšovanie platov sestier, zdravotníkov a všetko to, čo potrebujeme, aby naši pacienti a zdravotníctvo lepšie fungovalo. Preto by sme opakovane chceli za stranu Hlas sociálna demokracia vyzvať vládu, premiéra, ministra financií, ale aj zdravotníctva, aby konečne zastavili očkovaciu lotériu a začali míňať peniaze nás všetkých tam, kde to naozaj potrebujeme. Ďakujem pekne. No ja si myslím, že to musíme už len rešpektovať. My čo môžeme robiť? Rozhodujú sa ľudia, občania tejto krajiny a občania sa rozhodli tak, ako sa rozhodli a je to ich slobodné rozhodnutie, ktoré my musíme akceptovať. Preto my musíme len, alebo vláda musí nachystať systém tak, aby sme tú tretiu vlnu zvládli za takýchto podmienok. No čo iné sa teraz dá robiť? To nemôžete teraz tých ľudí násilím nejakým spôsobom zaočkovať. Tá zaočkovanosť je taká, že to nie je zatiaľ ani polovica asi všetkých, ktorí by zaočkovaní byť mali. Je to jednoducho tak preto musí štát sa pripraviť na
tretiu vlnu v tom prípade, takým spôsobom, aby nedošlo k nejakému kolapsu nemocničného systému a zároveň sa možno chystať aj na nejakú prevenciu a na nejakú liečbu okamžite po identifikovaní covidu. Pretože pripomínam, na Slovensku stále platí. Príde vám oznámenie o teste, že ste pozitívni. Staraj sa, človek, možno ti pán Boh pomôže, alebo neviem, ako to mám povedať. Nedostanete nič, nikto vám nepovie nič, len zostaň v karanténe, nechoď von. A ak už náhodou sa dusíš, tak zavolaj do nemocnice. Ale nikto vám nepovie, že takýto liek si zober, toto so sebou rob, aby si tie príznaky možno už hneď od začiatku zmierňoval. Takže stále nič. Ak sa teraz myslia si, že lotéria nefunguje, pápežom chceli nejakým spôsobom vydierať tých ľudí, že inak nebudú môcť ísť naňho. Zatiaľ to platí, dúfam, že vyhovejú našej aktivite a dajú to na očkovaných, testovaných a prekonaných. To nefunguje, takže jednoducho táto vláda to len musí si priznať, že to nezvládla a bude musieť pripraviť krajinu na také prežitie tretej, alebo štvrtej, alebo aj osmej vlny, ktoré budú. No, že má 45% zaočkovaných a 55% nie. Iné riešenie nie je. Tých ľudí neviete donútiť. A pri tomto marazme, ktorý predstavuje táto vláda, tá dôvera v autority je už tak nízka, že myslím si, že oni už ani nepresvedčia nikoho. Jedine, čo ešte teraz tých ľudí presvieča, mnohých, okrem toho zdravia, čo ja som najradšej, keď sa niekto dá zaočkovať kvôli tomu, že to robí pre svoje zdravie, že sa má nejaký diskomfort pri cestovaní alebo niekde, že odbehne len na 2 dní do Rakúska a potom by musel sedieť 5 dní v karanténe a čakať na test. Takže to je zatiaľ jediné, čo asi funguje. A žiaľ je najhoršie, keď počujete na ulici človeka, ktorý povie, dal som sa zaočkovať, vieš, lebo cestovať. Chcel by som, keby každý povedal, dal som sa zaočkovať, lebo zdravie. Hej? Ale veľa som stretol takých, ktorí sa dali zaočkovať len kvôli tomu komfortu. Celé zle od začiatku. Nie. To nebola žiadna stratégia z našej strany, to bola zase technická vec. My sme mali niekde tlačovú konferenciu alebo nejakú poradu a to hlasovanie bolo zrazu skôr, ako sme mysleli, že bude. Absolútne žiadna stratégia, pretože my jasne tvrdíme a na tom sa nič nemení. Existujúci zákon, status quo, stav, ktorý dnes vláde na Slovensku, je absolútne postačujúci. Na Slovensku nie je žiadna kríza, nerastú extrémne krivky umelých prerušení, práve naopak dochádza k znižovaniu tých počtov. Na Slovensku nie je momentálne, podľa mňa, ani žiadna spoločenská objednávka na takúto vec. Pani Záborská to má jednoducho nejakú takú svoju obsesiu, ja už neviem, čo to, ako to mám nazvať. To ona si to dala svätý boj nejaký, ktorý chce až dokonca asi nejakým dobojovať. Hlas určite nezahlasuje za takýto návrh a naozaj jej chcem podať. Pani poslankyňa, vy ste poslankyňa vládnej koalície. Ste v Olano, v klube, aj keď neviem, za akú stranu ste sa tam dostali. Prosím vás, na Slovensku máme úplne iné problémy. Táto krajina potrebuje riešiť úplne iné závažnejšie veci, ako je umelé prerušenie tehotenstva. Prosím, prestaňte s tým, prestaňte tu vnášať tieto kultúrne vojny. Toto Slovensko potrebuje riešiť základné veci svojho fungovania, pretože ide už na zotrvačnosť, pretože tí, čo ho riadia, ani nevedia, čo majú s ním robiť. A prestaňte, prosím, do parlamentu tieto témy vnášať. Vôbec nepomáhate nejakému ukludneniu situácie v spoločnosti. Práve naopak, zbytočne jatrite rany každých 6 mesiacov a už je to aj trochu smiešné. Máme informácie len, čo sú z medializovaných informácií a štatistik, čiže my sa k tým nejako nevieme dostať, ale rovnako si myslíme, že aj sprostredkovateľský bonus aj celá očkovacia lotéria neprinesú žiadny efekt tým, že by sme zvýšili zaočkovanosť. Ak môžem ešte pána predsedu doplniť, tak žiadne donucovacie prostriedky nikdy nepomohli. A ak chceme ešte zvýšiť tú zaočkovanosť, tak musíme naozaj len robiť tú osvetu a presvedčať. Aj včera dokonca tí všeobecní lekári sa vyjadrili, že obávajú sa, ako budú ďalej očkovať, možno teraz, keby mohli, už keď skončili prázdniny a dovolenkové obdobie. Lebo ak začne naozaj vo veľkom tretia vlna a budú sa musieť venovať iným pacientom, tak zase na očkovanie nebudú mať priestor. Takže to leto, ktoré sme zase mali, vyzerá tak, že sme znovu aj čo sa týka očkovania premrhali, tak ako minulý rok. Ktorá
No, na úvod chcem povedať, že som bol veľmi prekvapený, veľmi negatívne a nepekne prekvapený z reakcií na rozhodnutie generálnej prokuratúry. Absolútne súhlasím, že my politici nemáme čo komentovať rozhodnutia generálnej prokuratúry alebo súdov, tie môžeme len rešpektovať. Pretože ja nie som ani vyšetrovateľ, ani prokurátor a ja musím len dôverovať, že konal absolútne zákonne a prokuratúra si robila svoju robotu. Prepáčte, ale ten hon na generálneho prokurátora, ktorý sa spustil, je niečo, čo nesmieme dopustiť, aby sa tu v spoločnosti takéto niečo dialo. Že ako náhle príjme generálna prokuratúra rozhodnutie, ktoré už zrazu nie je v súlade s nejakým mediálnym záujmom alebo s nejakou, záujmom nejakej skupiny spoločnosti, ale ide o zákonné a išlo len o pravdu a o naozaj zákonné dôkazy a spravodlivosť, tak zrazu nám nevadí, zrazu nám vadí. Zrazu, ako je to možné, že si dovolil on takto rozhodnúť? No, asi to zdôvodnil na 70 stranách, že prečo tak rozhodli na generálnej prokuratúre a ukázali na tie pochybenia. Veď a kde sa už má človek dopátrať nejakej spravodlivosti? Veď si zoberte, že keď sa na vás, tak ako píše správa SIS, zavesí vyšetrovateľ s príslušným špeciálnym prokurátorom, tak vás doba si dostanú hocikedy. Opakujem znovu, presne vy ste sa ma to pýtali, ja som vám na to odpovedal. Ako sa ubránite obvineniu, keď ja poviem, že ste odo mňa dneska pýtali peniaze, že o mne napíšete peknú reportáž do televízii vašej, do správ, a Denisa Sáková povie, áno, mne to potom Pele dal, ja som jej to zaniesla. Áno, sme dvaja, kajúcnici vybavení. Môžete sa aj potentovať a nedokážete sa brániť. Tak ja si myslím, že keď im to vyhovovalo, keď napríklad oslobodili Gábora Grendela podľa tohto paragrafu, že mu bolo zrušené obvinenie, tak to vtedy nevadilo z tejto koalícii. A teraz, keď sa rozhodne niečo v rámci spravodlivosti, ale nevonia to nejakej skupine ľudí, ktorí to inak očakávali, tak chcú zaútočiť na generálneho prokurátora, útočia na paragrafy a tak ďalej. Ja si myslím, že ak toto spravia, že zásadným spôsobom obmedzia túto právomoc, ide o mocenský zásah tejto vládnej koalície ešte aj do systému spravodlivosti na Slovensku. Ja si myslím, nech dajú od toho ruky preč. Nech to nechajú tam. Za svoje činy sa bude zodpovedať pán generálny prokurátor alebo jeho podriadený. Oni musia najlepšie vedieť, čo robia. Keď už ani to nebudeme mať, kto už nám pomôže, alebo kto už vám pomôže, keď sa vám stane takáto krivda? Je to nastavené tak, ako to má byť. Sú súdy, sú vyšetrovatelia, sú prokuratúry a aj generálna prokuratúra, ktorá musí bdieť nad tým, keď ten systém začne hniť a robiť zle, že nakoniec môže zasiahnuť generálny prokurátor. Ja si myslím, že doufám a dúfam, že Smerodina na čele s Borisom Kolárom sa zasa nepotentuje tak, ako to robia vždy. Ráno silné vyhlásenie, nepodporia niečo. Alebo odvolajú, alebo zahlasujú. Večer, keď sa stretnú na tej koaličnej rade, tam si zasa nasľubujú, neviem čo, a večer sú všetci mekí a už o ničom, neplatí nič. Tak ja pevne verím, že Boris Kolár, ktorý mal jasné vyhlásenie, že nedovolí kriviť takto tieto paragrafy len kvôli tomu, že to moc vládnej verchuške vyhovuje alebo nevyhovuje, tak pevne verím, že aj na tej komisii pracovnej bude tvrdo bojovať za to, aby tie zmeny boli minimálne, ak nejaké majú byť. Ale ešte raz, v tomto marazme, čo sa tu deje, ja naopak hovorím, chvála Pánu Bohu, lebo aspoň každý občan má ešte akú takú nádej, ak sa mu bude diať takáto krivda, proti ktorej sa ťažko bojuje, že aspoň jeden človek, ktorý má zmysel pre spravodlivosť, ho môže zachrániť. Deniska. Ešte aby som doplnila, tak ako včera pán generálny prokurátor povedal, 363 zaručuje to, aby pán generálny prokurátor dohliadal nad zákonnosťou celého procesu vyšetrovania. To znamená práce orgánov činných v trestnom konaní. Pokiaľ 363 platná nebude a víme sa zo zákona, trestného zákona, tak jednoducho súdy ani nikto iný nemajú právomoc na kontrolu procesu vyšetrovania. A to je ten základný kameň úrazu, aby sme mali tú sekundárnu kontrolu. Pre mňa vzniká otázka. Keď sme menili voľbu špeciálneho a generálneho prokurátora a súčasnej vládnej koalícii vadil paragraf 363, prečo sme ho vtedy nemenili v tom zákone? Zrazu im vadí, keď náhodou generálny prokurátor spraví rozhodnutie, ktoré nie je v súlade možno s ich víziami a možno s naplnením ich volebných cieľov. Teraz sa pýtam, ak ústavný súd rozhodne nie tak, ako si praje vládna koalícia, budeme následne aj kompetencie ústavného súdu takto meniť, ako chceme meniť, ako chcú meniť kompetencie generálneho prokurátora? A skutočne, ak 363 vypadne z trestného zákona, generálny prokurátor je štatista, ktorý na Slovensku, skutočne ako povedal pán generálny prokurátor včera na tlačovke, môže mať sekretárku, môže mať auto a môže sedieť na úrade.
Ďakujeme veľmi pekne. Všetkým pekný deň aj pekný víkend. Dovidenia.